Vitajte v Najstajme. Keby som si na 24 hodín mohol vybrať jedného športovca svetového, v koži ktorého by som ten deň strávil, bol by to určite fenomenálny bežec Eliud Kipchoge, pretože ja behám pomaly a krátko. No, takže moja voľba je jasná. Keby sme sa napríklad slovenských fanúšikov opýtali, v koži ktorého športovca by strávili deň, áno, Peťa, je lyžovanie, Vlhová jednoznačná voľba, alebo povedzme, no, čo som mohol čakať, Sagan. Takže Slováci takisto môžu mať v tom jasno. Ale v koži ktorého športovca by strávili jeden deň hráči HC Slovan Bratislava, to je otázka dnešného vlogu. Tiger Woods. Yeah, I like the golf, so always watched him growing up, so I'd have to say him. Lionel Messi na deň? Trebárs, hej, Lionel Messi by som chcel skúsiť byť, aj keď už je v Paríži, ale určite ním. No, Frank Ribery by som chcel byť jeden deň a to bola taká pohodička asi, no. Čo, a hlavne bol bojovník, veľký bojovník, vybojoval veľa zápasov, rozhodol a proste vždy pomáhal mužstvu 100%, takže asi preto ono. Mahmud Muradov sa mi páči. Ale zase nie som do toho až taký odborník, že by som to pozeral každý deň, ale určite by som si chcel ísť vyskúšať zápas do klietky, musí to byť predsa niečo úplne iné a keď nastupuje do toho ringu, tak chcel by som to zažiť. Mám rád tenis, v lete sa snažím hrávať a Roger Federer to je taký vzor a naozaj sa mi páči ako človek a ako športovec, takže asi ním. I'd say Phil Mickelson. Yeah, just a great golfer. Seems like a good person and likes to have a good time. I went and watched him win the PGA Championship last summer, so I would have liked to hang out with him for a couple days. Varmaan haluaisin olla Kimi Räikkönen, ainakin muutama päivä. I'm gonna have to go with my guy Tiger Woods. He's my favorite athlete. I have him on my helmet and everything like that, so he's definitely up there. And I'm happy that he's getting back healthy and hopefully start playing again.